Takže vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom si dnes porovnáme prípravu pred letom medzi Phantomom 4 a Phantomom 3. Budeme si to porovnávať z toho dôvodu, že Phantom 4 prišiel s novými vrtulami Push and Release, ktoré by sa mali rýchlejšie namontovať. Takže máme tu Phantom 3 Advanced s Danielom Minarikom, ktorý ho bude obsluhovať, a Phantom 4, takže poďme si tú prípravu pred letom urobiť. Work done! Takže viac menej príprava bola skoro rovnaká s tým, že Phantom 4 skôr zlietol, pretože Phantom 3 sa zahrieval. Phantom 2 versus Phantom 4, demontovanie vrtu. Phantom 4 rozobratý. O niečo to je rýchlejšie. No? Vrtula z Phantomu 2 a z Phantomu 4. Vidieť, že z Phantomu 2 je výrazne mekšia.